Teda súhlasíte s tým, s pánom Abrahom, ako povedal, že spoločnosť teda už odsúdila vlastne Mariana Kočnera. A dá sa byť nezávislý a udržať nejakým spôsobom tú prezumpciu neviny ja v takomto veľkom prípade? Ja som šokovaný, že s úctou politológ, kedysi dávnejšie som bol na schôdzi, kde došiel UVK ešte, a ako keby som to počul, dnes spoločnosť, veľké slova, národ je tam, títo sú tak presvedčení o tom. A tu sa zabúda na jedno. Jediný, kto tu môže rozhodnúť o vine a treste, nie je politok ani holič, ako advokát ani prokurátor. Je ten Senát. A my teraz tu dávame do pozadia, že však už verejnosť, alebo teda národ odsúdil, alebo už všetci... No Ježišmaria, však to je, kde sme? Kde sme pre Boha? Tak to nemôžeme ani pripustiť také niečo. Pán Holič, na chvíľu vás preruším, pôjdeme na súd do Pezinka, pretože akurát je tam reakcia pani Kušnírovej, aby sme ju teda nezmeškali. Nech sa páči. Pre peniaze. Saboniaky, ani Marček. Oni boli zapletení na jaty, oni nič. Ste presvedčená o tom, že to bol práve Marian Kočner ako obvinovateľ? Nie len Marian Kočner. On bol sprostredkovateľ. Ja to stále tvrdím od prvej minúty. Nie len Marian Kočner. Kto by ešte mohol za tým byť? Všetci tie finančné skupiny. A nechcem teraz zase, že by ma pán Haščák nenapadal a ostatní. Čo bude teraz nasledovať? Budete sa odvolávať? Čo bude nasledovať? Samozrejme, my bojujeme ďalej, pokiaľ budeme žiť a dýchať, kým nenabude spravodlivosť, lebo ja som slúbila svojim deťom, že sa postavím ku hrobej, ku jednému i ku druhému a im poviem, že konečne spravodlivosť vyťazila na Slovensku, ale bohužiaľ asi nie. Oni musia tam v čiernom hrobe byť a tu zase si každý robí, čo chce. Pán Kocel, aké boli tie vaše bezprostredné nejaké veľmi pocity? Pardon. Ja som ostal v prvom rade paralizovaný a ja neviem, stále som nejako v ruku veril, že sa aj ten posledný dôkaz, ktorý tam bol odoslaný prokurátorom, zoberie v úvahu a že minimálne sa to vráti naspäť k dokazovaniu. Ale už keď na začiatku začali čítať s tým, že sa tam vôbec nespomenula Žužová, tak nám už viac menej bolo jasné, ako to dopadne, ale stále som tak už kutíku duše dúfal, že sa to nakoniec obráti, ale neviem, teraz nám neostáva nič, len veriť, že spravodlivosť nakoniec víťazí. Čiže vy ste presvedčení, že tú objednávku vlastne zosnoval Marian Kočner za Lenovou? Áno, ja som o tom presvedčený, na rozdiel od obhajkyne pani Žužovej, ktorá uviedla v svojej záverečnej reči niečo v tom štýle, že sme asi stratili súdnosť. Ale ja jej môžem odkázať len to, že my sme súdnosť nestratili, ale podľa mňa ju ona predala. To je môj názor na to. 70 tisíc. Ako náhrada? Prosím vás, a kde by nabral Sabo 70 tisíc? Môžete mi povedať. Je to pre vás hodnota? Pre mňa život sa nedá vyčistiť nejakú peniazu. To hovorím, aj keby hneď nejaká náhrada bola, tak to určite pôjde na nejaké iné účely. My to nechceme. Sú to špinavé peniaze a absolútne s ním nechcem ani spoločne. Pre vás tie dôkazy boli dostačujúce napríklad, že by ste z toho asi... Pre mňa boli. Ja viem, že sa nebralo v úvahu napríklad tie ostatné veci okolo pána Kočnera, čo sa týka tej trémy a to, lebo toto... Podľa toho, ako to podáva súd, sa týkalo čisto len tej vraždy, ale nebrali sa do aj žiadne ďalšie okolnosti, ale podľa mňa to bolo dostačujúce aj na to, aby bol odsúdený. Bolo to jasne vidno, že oni sú skrátka zohratí a že reagujú vždy na to, čo vyjde na javo. Presne to mali zohraté Žužová a Kočner. Ako na vás dnes Marian Kočner pôsobil súdne súdne? Kočner tentokrát nepozeral priamo na mňa, ani som ho tak nejak nezaregistroval, bol skôr tak zahľadený len do seba, ale hovorím, som z toho znechutený. Vydržíte ešte další kola tých svojich jednání? No budeme musieť, nedá sa nič robiť. Odvolanie určite pôjde a uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať, ale nestrácame nádej. Myslíte, že najvyšší súd rozhodne inak? Najvyšší súd nemôže rozhodnúť inak, on môže vrátiť len priamo tomuto senátu, alebo sa napadne aj tento senát, že by sa musel zmeniť iný senát, ale pokiaľ viem, tak najvyšší súd to môže iba vrátiť. Buď to k ďalšiemu dokazovaniu, alebo
alebo zrušiť tento rozsudok. A... Ďakujem. Počuli sme reakcie poškodenej strany rodičov zavraždených Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Rozsiahly vplyv obžalovaného, alebo respektíve už oslobodeného Mariana Kočnera na politikov, sudcov, prokurátorov, policajtov pomohla odhaliť jeho dešifrovaná komunikácia cez aplikáciu Trima. S jej pomocou si nedopisoval len Zelenou Žužovou pred či v deň vraždy, ale napríklad aj s Pavlom Ruskom, s ktorým figuruje v kauze Zmenky televízie Markíza a inštruoval ho, ako má vypovedať. Polícii sa nepodarilo šifrovaciu aplikáciu Trima prelomiť, ale dostala sa priamo k zálohovaným dátam v nej. V zachytenej konverzácii sa Marian Kočner chválil a vystatuje známostiami tak so sudcami, ako politikmi. Do jeho siete mu ich pomáhala zachytiť práve Alena Žužova, ktorá vystupovala v úlohe volavky. Kontakty s ňou mali vplyvných mužov kompromitovať a spraviť ich vydierateľnými. No a tou šírkou kontaktov Mariana Kočnera s Trimi šokovala dokonca aj vyšetrovateľa, šéfa vyšetrovateľského tímu vraždy Jana Kuciaka a Petra Juhasa. A bol som dosť prekvapený. Jeden človek sa dostal k takým informáciám, o ktorých by som ja osobne pochyboval, že jeden človek môže zhromažďovať toľko informácií. Máte na mysli Mariana Kočnera a úniky z vyšetrovania, z procesu vyšetrovania? A nie je tak úniky, ale v podstate zistili sme v priebehu vyšetrovania, že táto vami spomenutá osoba mala na viacerých úrovniach, na viacerých inštitúciách dosť dobré známosti, ktoré mu zaručovali prísun informácií. Znamenalo to pre vás signál, že máte ťažkého supera proti sebe? Presne tak. Aj táto výpoveď Petra Juhasa nejakým spôsobom synchronizuje s to vašou, že tá spravodlivosť, čo sa týka našej republiky, je skôr u tých, ktorí majú tie kontakty. A môžete to v podstate, pán Hlič, aj dokončiť, čo ste vtedy teda adresovali pánovi Abrahamovi? Pán Abraham, to je politická záležitosť, to je dôsledok, že sú skorumpovaní sudcovia. Tu je politický systém zle nastavený, že jeden nímand sa dostane cez politické štruktúry k takýmto informáciám, takejto reálnej moci. Ten sudca, to je menej charakterný človek, ktorý sa nechá kúpiť takýmto. Zase nemáme tu zase politický systém a vysoké ochrany ľudských práv a osobných údajov. Nemáme tu možnosť, ktorú mne robili za chrbátom. Došli by do pojednávačky a došli mi do kancelárie a sledovali ma. Hlavné informácie dostal Kočner od sudcov. S politikmi si týkal, pil šampanské a chodil na jachte. Hlavné informácie dostával od prokurátorov, sudcov. Bohužiaľ, najímal si Petra Tota, aby sledoval vrátane mňa. Siskára. A robil si, chystal sa na stranu. Tak. Je to spolitizované je v to, že je to prepojené. To není spolitizované. Súdna moc si musí nastaviť takisto zrkadlo, takisto, ako si musí nastaviť spoločnosť. Ale nemôžete relativizovať, že obhajíte to, čo si má spraviť súdna moc. A zdá sa, že sa to začína robiť aj cez súdnu radu a najvyšší súd. Tak, ako si celá spoločnosť. Ale treba to oddeliť. Nemôžete povedať, že to nie je súdna moc, ale politická. Vieme, aká politická situácia tu existuje 30 rokov. To, čo sme videli tých rodičov, to my už neodoberieme tú tragédiu. Ja si myslím, že povedzme sudkyňa Sabová, ale to je môj názor takmer amatéra, že nemala prísť k rozsudku dnes. Lebo vidí, v akom stave je spoločnosť, akým spôsobom bude spoločnosť reagovať na to. Akým spôsobom, povedzme my, ktorí by sme sa mali rozprávať kľudne, distinguovane vlastne kričíme. A toto je len začiatok, čo sa bude diať spoločnosti. Je veľmi dôležité, aby sudkyňa v takomto súde spravila všetko preto, aby zabezpečila našu dôveru v túto inštitúciu. Ja si myslím, bolo že... Bolo zase tá nedôvera tým dnešným rozsudkom? Keď prokuratúra očividne tušila,
že jeden zo sudcov, tak ako ja už mám tie informácie, a kto som ja, jeden sudcov povedal, že to je nedostatočné, preto to v tom auguste nebolo, bolo odročené, tak prokuratúra hľadala a našla viacej možných dôkazov. Pani prokurátorka mala absolútnu pravdu, ten policajný tím sa vôbec nemal rozpúšťať. Pri takomto prípade, ktorý nadobúda politický rozmer, spoločenský, mediálny. Tam malo byť vyšetrovateľa, ktorí si zachovali tú chladnú hlavu a by čítali noviny len ako bočnú vec, by mali hlavné veci, ale bola rozpustená. Absolútne neprofesionálne, problematické. Toto si má súdkyňa Sabová uvedomiť, že tam bolo ešte v čase, keď tu bola garnitúra, ktorá bola s Kočnerom prepojená. Keby neboli protesty na námestiach po celej republike, ani tento súd sa nekoná. Už by to bolo dávno zatutlané a pán Kočner by si užíval, však je začiatok septembra, stále Chorvátsko. Čiže ide o to, že pani Sabová mala to posunúť. Nič by sa nestalo, keby sme ešte mesiac nad tým rozmýšľali a vnímali to. A celý senát, obhajcovia, prokuratúra by sa k tomu vyjadrili. Takto to vnímali inak v úvode aj obhajcovia, aj prokuratúry. Mm-hmm. Teda čakali, že sa to istým spôsobom posunie, alebo ten proces bude odročený. Ja by som dal priestor samozrejme aj pani Mišikovej, ktorá bola bývalá prokurátorka. Áno, ten presah v tej tríme bol enormný. Na prokuratúra Dobroslava Trnku, samozrejme na súdy. Vedelo sa nejak v týchto justičných a súdnych kruhoch, že niečo takéto existuje? Ale to podhubie? Dovolite, ešte jedna vec ma nezostávala ľahostajnou, a to je otázka dostatočného vyhodnotenia motivu. Ja sa pýtam, že kto iný by prichádzal do úvahy. Vyšetrovateľia určite pracovali s viacerými verziami. Ani náznakom nebolo zistené niečo obdobné, ako bolo v tejto veci v súvislosti s tým, že kto mal ten motív, kto sa správal agresívne k tomu Kuciakovi. Ja sa stotožňujem tu s pánom politologom v jednom. Pokiaľ ide o justíciu ako celok a advokátov nevynímajúc, toto je nielen systémová chyba alebo zlyhanie niektorých sudcov, niektorých prokurátorov, ale takisto aj advokátov, ktorí sa podieľajú. Ostatné prípady ukazujú opakovanie na to, že sú intervenované veci, či už korupčne alebo nie. Mňa zaraža na tejto veci, bolo by zaujímavé, keď sa bude odôvodňovať tento oslobodzujúci rozsudok. Jednak to, ktoré skutočnosti vzal súd za preukázané a ktoré nie, kde vidí ten nedostatok toho preukázania. Ale hlavne, aby sa vyjadril aj k motivu. Lebo v takejto vražde novinára, nevydanej pre 5 miliónové Slovensko, je tak závažné zaoberať sa a vyhodnotiť tento motív a všetko to, čo bolo medializované, čo poznáme a verejnosť pozná takisto, nasvedčuje tomu vulgárnemu, nepriateľskému, agresívnemu správaniu Mariana Kočnera vo vzťahu Kuciakovi a zlyhanie zložiek polície, ktoré mali oznámenie na stole a nerobili s ním absolútne nič. Ja som týmto chcela len povedať, že na tom celom ma veľmi zaujíma, ako sa vyporiadajú s otázkou motívu, lebo to prepojenie na toho, kto ten motív mal, nepredpokladám, že by takúto vraždu niekto ako ten objednal. Moment motivu je naozaj veľmi zaujímavý. Áno, potom sa ešte vyjadrím k tomu, čo ste sa ma pýtali. K tomu sa ešte samozrejme dostaneme, ale ešte pokračujeme aj informáciami, ktoré súvisia s tým, čo sme začali s tou justíciou. Národná kriminálna agentúra zadržala v rámci akcie Burka 13 sudcov a viacerých advokátov či podnikateľov. Obvinení sú z korupcie, zasahovania do nezávislosti súdu a marenia spravodlivosti. Uplatky mali brať od Mariana Kočnera,
medzi zadržanými aj bývalá štátna tajomnička Monika Jankovská či Jarmila Urbancová, podpredsednička Najvyššieho súdu, poverená jeho vedením. Bývalý sudca Vladimír Sklenka vystupuje v kauze Búrka ako svedok. Viaceré mená obvinených sudcov sú známe z Kočnerovej komunikácie cez aplikáciu Trima. Vyplynulo z nej, ako ich riadil a využíval vo svoj prospech. Senát Najvyššieho súdu odmietol prepustiť bývalú sudkyňu Denisu Cvikovú z vyšetrovacej väzby. Monika Jankovská tiež zostáva vo väzbe. Podľa senátu je ich trestné stíhanie vo veci príjmania úplatku a zneužívania právomoci verejného činiteľa opodstatnené, rovnako ako kolúzna väzba. Takže ste chceli reagovať, pán Abraham. Čiže doplnili sme tie informácie o tej justícii. Vlastne môžeme to prepojiť s tým, to, čo povedala pani prokurátorka. To, že jeden telefonát, jedna akcia polície pred 4 rokmi, keď dostali informácie, že koná niečo nekalé, že sleduje ľudia, novinárov, by takmer určite zabránila tej bohorovnosti Mariana Kočnera, ktorý si bol istý, že môže spraviť čokoľvek. Či je vinný alebo nevinný, to nech rozhodne súd. Ale to, že to, čo si dovolil, to spôsobom, ako komunikoval s generálnym prokurátorom Trnkom, ktorý tam nemal už 9 rokov nič čo robiť, ja som mu napísal otvorený list ešte pred niekoľkými rokmi, že nech sa vzdá, lebo je hanba pre prokuratúru. To je to pozadie, podhubie. To, že zatkli a vyšetrujú 13 sudcov, a myslím si, že by mali pridať aj advokáta, ktorý vynášal zvitky z celý Mariana Kočnera, predpokladám, že to je tiež ilegálne. To sú ľudia, ktorí naznačujú, že tá inštitúcia sa čistí. Že niečo sa deje. A to vníma spoločnosť ako pozitívne. A myslím si, že to malo aj vplyv na politický vývoj. Ja by som dal priestor aj pánovi Holičovi. Teda ako vy vnímate tie veci, ktoré z Trimy vyšli? Tá komunikácia, priamo to úkolovanie pána Dobrého.